Takže čaute, tu je Kačiak a dneska tu nie som sám, sme tu s Richím. Jej! A ideme hrať Wipeout. Dúfam, že sa vám páčilo to malé intro. Americká blbosť. No. Dúfam, že sa vám páčilo to intro, bolo to aj na Slovensku ten Wipeout, ale tento raz je to aj v Counter Strike. Takže ideme si to vyskúšať zahrať. Ideme tu dole. Ty vole. Ideme. Ideme. Ja sa mám rekt z tohto. Je to normálne jak schody, čuno. Počkaj, teraz toto musíme premyslieť, hej? Tak ako... Ideme! Ne! Ty. Okej. Hej! Sakra! Žijem. Ja som nespadol, okej, ja som mal 96 HP už od začu. Ok, ja neviem koľko mám HP, lebo mám vypnuté, hej. Ale idem prvý, okej? Poď. Nech bude vidno ten... Ona ma to zhodilo! Takže idem na to, probí ho. Sakra, mňa to zabíja. Kde sa odchádza? Ne! Som na druhej strane. Lebík. Mňa to portlo. Kam? Au! Okej, lebík fail. Okej, teraz to dám. Kosť americká. Okej, ja som... Teraz čo na to? Richie. A teraz bude byť Richieho návod, ako toto prejsť. Takže toto preskočíte. A zase to preskočíte. A budete tu. A kývnete, pretože ste zabudli zastať. Au. Okej. Au. Tak ma tam počkaj. Ja som normálne king of this. Pripia. Really, nigga? Je 5,90 rush. Russian style. Pozeraj na mňa, aha. Čo robíš? Ja som ti mieril pod nohy. Idem naraz. Okej, teraz sa nehyb. Prečo ma to zhodilo? Fuck this shit. Kamo, ja som to dal. Kam sa mám dostať? Kamo, čo máme robiť? Neviem. Tu počkaj, tu ide aj taká platforma, vidíš to? Aha, tu je tá platforma, idem prvý. Čo ja ti pomôžem? Veď sme už boli tam! Hop. Au. Hop. Au. Choď! Okej. Okay, teraz idem ja prvý, okej? No, veľa šťastia. Takže plošinka ide do toho. Teraz. Hopla. Ne!